potom z našeho srdca to vychádza a riešime alebo činíme. Takže taký to je. On povedal, aby našim vnitřným zrakem, ja mám také oči, krásne nádherné, ale keď sa Boh pozrie skrze teba, už to je niečo iného. A ja som povedal, Páne, ako to myslíš? A keď mi Pán ukazoval, keď budú čítať Božie slovo, aby som videl, že to je On, aby som videl Krista, jak Kristus k mne mluví skrze svoje slovo, a som začal vidieť iné veci. Vieš, že Boh môže urobiť takú vec, že keď budeš v Boží prítomnosti, nemusíš vidieť svojimi očama, budeš vidieť s Božími očama. Amen. Vieš, potom niektoré veci sa dejú takto. Na niektoré veci vidíme takto, poviem nejakého zločinca. A my ho vidíme ako nejakého špatného, vidíme ako neviem čo. Poďme sa pozrieť si, Boh ho vidí takto, ako vidíme my. To vidíme vonku. My poznáme ľudí z cirkvi, keď niečo sa zrobí v cirkvi nejaký človek, okamžite vidíme ho ako toho špatného. Ale ako vidí Boh. A víš, my potrebujeme túto mysl mať premenenú a vidieť tak, ako to vidí On. A keď budeme vidieť tak, ako to vidíme On, tak budeme sa inakšie chovať, tak budeme sa chovať tak, ako sa On choval. On povedal, a keď chcete, aby sa ľudia chovali tak sa chovajte vy k ním, ako aby ste chceli, aby sa oni chovali k vám. Povedal, Pane, ja som povedal, Pane, OK, chápem tomu. Tomu to chápem, to vyučujú. To vyučujú služebníky, aby sa chovali k ľuďom tak, aby sa oni potom k ním tak chovali. Ja to chápu. Ale tady je dôležité i vidieť, tak, jak vidí Pán. Dostanem sa do takového verša, ktorý znám, a on Pán hovorí takto. Videli, že niekto je v nouzi, kto znáte ten verš? A bez soucitu sa od neho odvráti. Jak v ním môže zostať Božia láska? A my vieme, že lásku vidieť nejde v nás. Akurát skutkama a činama. Je tak? Amen. Môžeš rozprávať koľko chceš, komu chceš, milujem ťa. Ale keď nemáš skutky, tak čo rozprávame? Prázdne slova. To znamená, že toto nevidíme, čo je pravda. A teraz si predstav, že Boh dal takú vec. Videli, že niekoho, že je v nouzi a bez súcitu. A teraz si predstav, Ježiš mal súcit a my nie. To on tak hovorí. Slovo je on. On hovorí, a bez súcitu sa od neho odvrátiš, jak v nás môže zostávať Božia láska. To znamená, že v nás potom nemôže byť Božia láska a môže mať ústa, koľko chceme, môžeme ho chváliť, koľko chceme, a Pán hovorí, tento lid nectí jenom svými rty, ale je ich srdce ode mne daleko. A Boh nechce, aby sme nemali promenenú mysl, aby sme chválili jenom svýma rtama. Amen. Vieš, Boh chce, aby sme ho chválili svojim srdcom, aby sme ho milovali so srdcom, nielen pred ľuďma, ako sa krásne oblečeme, alebo ako prídeme do cirkve, ale my máme ho milovať, aj keď sme na dne, vtedy máme mu vyznávať lásku a chváliť Boha. A keď budeš mať takto premenenú mysl, tak nikdy nepovieš toto tu, počkaj, nikdy nepovieš toto tu, končím, nejdem do zboru. Keď budeš mať premenenú mysl, keď budeš ho chváliť aj v tobie, keď si dole, keď budeš ho chváliť vtedy, keď nevieš si rady, a tedy ty ho chváliš Boha a povieš, Bože, ty máš promenenú mysl, ty vidíš, možno svet sa snaží ťa zatemniť, svet ťa snaží oklamať, ale ty vidíš Boha. Ty vidíš východisko, on je cesta. Amen. Vtedy potom povieš, nepovieš v cirkvi toto tu. Končím, my sa nejde chce do cirkve. Predstav si, že Ježiš tu nie je. Tak, amen. Predstav si, že ty si telo Krista a si časť tela, si ruka. A poviem, nie ruka, na ruka sa nechodí, si noha. Ale preto, že naša mysl nie je obnovená, pretože my sme oslepení tohoto sveta, to dovolili sme nohe, aby zostala, alebo sme noha a zostali sme doma a nech tady chromí. Máme Boha, ktorý chromí. Bože, a si Pán povie, čavale, pomôžte mi. Toto je klamstvo v kresťanstve. Nenechaj sa oklamať Bohom tohoto sveta. Nenechaj sa oklamať. My potrebujeme vychovať svoje deti, ale najprv potrebujeme byť my vychovaní. Najprv potrebujeme my poznať, čo je pravda z Božieho slova. Čo potrebujeme, aby sme sa dostali do prítomnosti Pánovej. A keď si v prítomnosti Pánovej, už neexistuje. Už neexistuje, aby Ježiš chýbal na službe.
Neexistuje. Amen. Abo koľko z nás veríme tu, aby tu Pán nebol? Kto má tu takú vieru, že Pán nie je? Nech všetci veríme. A tí, čo zostali doma normálne bezdôvodne, aj oni majú vieru, že Pán je s nima. Nie je pravda. Sú oklamaní. Počuť, čo povedal Pán. Chcem toto ešte povedať, za chvíľku budem končiť. Mojžiš vyvedol ľud. A my vieme, že, tak ja som povedal, že možno, že sa stávame v takovej situácii, že Boh tohto sveta zatemní mysel, tak on zatemnil niektorým ľuďom mysel. Mojžišovi. Môže si že jak Mojžišovi? Nie mysel, ale trošku cestu. Lebo Mojžiš utekol z Egypta do Midianskej zemne a z Midianskej zemne naspäť šiel do Egypta. Takže dvakrát vedel tú cestu ísť bez toho, že nemusel prejsť more. Tá pušta dá oprejiť. A teraz počuj, čo sa stalo. Naraz prišiel Abraham vonka a vozdí. Ale počkaj, čo hovoríš? Počuj, naraz vyšiel Abraham vonka a povedal, vidíš to? On nie. Nevidíš, ak idú cez vodu? Nie, nevidím. To sú tvoj národ, tvoj ľud. Ale kde, Bože? To sú tvoj národ, tvoj ľud, prídu postane, Mojžiš, ho vidíš. Že ja to tam nevidím. Ale počuj, viera, čo robí? Otvára mysel. Amen. Počúvaj, ale sú potom Mojžiš, že prišiel k tomu. Dvakrát šiel tou cestou. Takže mal poznanie. Ale keď ho Boh vedol, už to nebola stejná cesta. Priniesol ho tam, kde vlastne nebola cesta. A teď si predstav, keď je naša mysl. Keď je naša mysl obdarovaná Božím duchom. V našej mysli Pán udelá cestu. Zmysl udelá cestu do tvojeho srdca, potom z tvojho srdca vybuchne slovo verím, ako Abraham. Amen. A vyjdeš, ako keby si vyšiel po vode. Amen. Toto je obnovená mysl. Toto nie je mysl taková, ktorá sa hovorí, ja neviem, no vidíš čo, no. Toto je mysl, ktorá zná Pána. Posledne, čo říkal Pán Ježiš, keď povedal tým farizeom, ja som neprišiel pro tých, ktorí vidia, aby oslepli. Ja som prišiel pro tých, ktorí sú nevidíci, vlastne, aby videli. A tí, ktorí vidí, oni ma nevidí. Tak. Možno povieš, ale kde to je? Však to tak nie je napísané. Vieš, keď sa Pán s nima dohadoval, keď povedali, že sú Abrahamové učeníci, že majú otca Mojžiša, že Abraham má otca a že dodržujú Mojžišov zákon, že sú učeníci Mojžiša, toho najvyššieho, tak Boh im povedal, ale Abraham tak nejednal, jak vy. Keď ma videl, a teraz nikdy neviem o tom, alebo nie je zaznamenáno, že Abraham sa narodil, že Pán Ježiš sa narodil v tej dobe, keď bol Abraham. Asi možno 3000 alebo 4000 rokov Pán Ježiš prišiel v tele na zemi. Ale počul, čo Pán Ježiš vyznal. Ale keď Abraham ma videl, to sa zaradoval. Ale vy ma chcete zabiť. Prečo vy nevidíte? Vy to nevidíte. Vy ste služebníci Mojžiša, synovia Abrahama, ale nevidíte. A vieš, koľko kresťania sa vydávajú, že Pán Ježiš je ich pánom, ale činia iné skutky? Prečo? Prečo Boh tohto sveta? Ja nechcem ísť proti nich. Teraz som o tom mluvil. Pán nevidí tak, ako my o nich mluvíme. Boh tohoto sveta im oslepil mysl. A oni nemôžu vidieť to, čo videl Abraham. Abraham videl a povedal Pán Ježiš, ale keď ma on videl, viete, aký bol šťastný z toho? Viete, ako sa radoval? On skákal radosti a povedal, majster môj, pán môj, král môj, poklonil sa. A potom v mysli mu ukázal Mojžiša, že pôjde na také miesto, kde už nebude cesta a Pán povedal, a ja som teraz na rade. Abraham trošku stranou, Mojžiš trošku stranou, ja som na rade. A prišiel na radu Kristus. A teraz poviem takto, Boh tohoto sveta bude dechnúť z úst našeho Pána zahuben. Antikrist, ktorý sa bude snažiť proti Pánovi a proti ťa oklamať všetko, bude zabiť. A teraz počuj, čo povie Pán. Teraz menuješ sa treba zľudiť, jak ja.
alebo Štefan, Peter a povie, ty švále, si služebník Boží. Môžeš bol možno najvyšší služebník. Pán Ježiš povedal, Abraham, s tvojou vierou trošku, počkaj. Syrica. Môžeš ísť tomu najvyššiemu služebníkovi trošku stranu. Aj tebe to môže povedať, čo nie? Keď mu dovolíš. Keď mu dovolíš, že povieš trošku stranu. Nestaraj sa. Nedej si starosť, čo bude, ak to bude, čo bude. Aj v službe, služebný pastor. Amen. Trošku stranu. Už môžeš, počkaj. Amen. Možno, že si tu Štefan, alebo Marian, alebo Perti, alebo Venadžana. Trošku stranu. Takže ty aké? Tak. On ťa nepošle mimo cestu. On ťa nepošle mimo, aby bola tvoja mysl premenená na nejakú blúd. On ťa len trošku odstúdi, aby šiel on. Aby nie ty, ale on. Bo nevieš rady. Ale miesto toho, aby som sa vzdal, budem plakať. Bože, som tu. Som na dne. A ja si neviem dať rady. Amen. Miesto toho, aby som odišiel. Aby som sa vrátil do Egypta. Aby som nebol synom Abrahama. Prečo to by som povedal? On povedal, že sme tí, ktorí veria, sú syni Abrahamovi. A ja verím. Amen. Ja verím. A on povie, už čo pôjdu. Trošku. A teraz, ale ja som tu. Ticho, ja som ti dal milosť, buď rád, že máš milosť na trošku. A keď trošku dáme prestor, už sa netrápiš. Už sa netrápiš. Možno v manželstve, možno v rodine, možno ve výchovie, možno v službe. Ja neviem kde. Trošku. Trošku, čekaj rukavka, celica. Nemusíš veľa, stačí robiť takto, Pane. A keď to nejde, stačí padnúť na kolena. Amen. Amen. A keď ani to nejde, vás dejte vás tam. Amen. Amen, tak. A keď Pán príde, Amen. a oni povedali, Abraham, tak to nie je jedno. A farizeji, my sme nikdy neslúžili, my sme otušili. Počúvajte, čvale, co tady mluvíte? Počúvaj, ten, kto hrieši, je otrok. Ale Abraham, ja som povedal, vstane Abraham, ráno, večer som povedal, vstane, vyjdi. Trošku. Stačí robiť krok. Abraham opustil všechno a šel. No a teď pri takej situácii nevieš, čo s synom, čo s dcerou. A ver mi, viem, o čom rozprávam. 3,5 roka som sa modlil za svojho syna. Možno, že ho znáte v Brne. Zajtra tu bude kázať. 3,5 roka som bojoval. 3,5 roka som sa snažil. Do tej doby, keď som to nedovolil Pánu. Možno, že máme detská už starší, mladší, alebo malé, alebo ja neviem. A možno, že bojujeme s vecou. Počúvaj, toto je výchova. Amen. Púsť do tej situácie Krista. Amen. Lebo Boh tohto sveta nám oslepí a povie, možno tebe treba byť, Boh tak nevidí. Ja som videl, že vtedy môjho syna by bolo najlepšie možná dobiť. Ale Boh ho videl najlepšie, ako bude stať ukazateľný. Aleluja. Abraham toto videl. Preto sa stal praotcom viery. Ale ja, keď som mu zatemnenú myslel, tak som videl, hej, more, aby som to dobil. Prečo to robíš? Prečo ma neposlúchaš? Ja som pastor a ty mi to robíš. Ale Boh ho takto nevidel. Boh ho pozerá, ako kaže na konferencie. Boh ho pozerá, ako slúži ľuďom. Boh ho pozerá, ako zakladá zbory. Nechcem vyvyšovať svojho syna. Tak to pozerá Boh. Boh tohto sveta zatemne myslel. Ale Boh našho kráľa. Náš Boh, náš Pán, náš kráľ. On otvára. A teraz cesta, nie, nič. Bože, čo mám robiť? Trošku pohyb. Čo trošku? Tak, amen. Boh tohto sveta nezná toto. Preto dneska je odhalenie. Preto dneska je pošlapané. Amen. V pravde. On si reže rohy. A ešte viacej bude. Ďalší po mňa prídu. Zajtra, ďalšie prídu, ďalšie. Vieš, čo to bude? Končí on tady. Amen. Amen. A možno povieš, ale on furt bude. Však je napísané, že dechem svojho úst ho zavie. A počúva, a ten samý dých dal do tebe Ducha Svatého. Zabij menejša v tvojom živote. Nedovol, aby ťa trápil. Nevieš, čo máš robiť, divý taký veľký svet. To Bože, čo máš robiť? A Abraham tam stal.
Mojžiš držal palicu, Abraham s ním. Prečo Abraham tam nie je? Čo tady prekrucuješ písmo? No ale ja znam Abrahama takto, že on otec viery. A vieš, Abraham môže byť v tvojom srdci. Bože, ale ja chcú Ježiša. Amen, nie, ale môžeš mať vieru v srdci. Môžeš srdcom veriť, že tam je Boh. A viera sa rovná sa Abraham. A vieš, a môžeš byť teológ, aký chceš. Viera, alebo víra sa rovná sa Abraham. Toto je pravda. On je otec víry. On je otec víry. Takže keď dáš Abraham, rovná sa na 3, ale viera. Takže Abraham tam stal Mojžiša. Boží priateľ. Abraham. Samotný priateľ. Keď Boh chcel zničiť Sodomu Gomoru, tak povedal, to mám zatajť svojmu priateľovi. Takže Boží priateľ bol tam. Ohnivý sľub, mrakový sľub, sláva Božia, oheň Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. A Mojžiš sa zastavil a povedal, čo mám robiť? Spávky nemôžem. Boh ma povolal, hej, ja ťa povolávam, neboj sa. Povieš, takto som, ktorý som, neboj sa, nič sa neboj. Teď naraz u neho Mojžiš sa obrezie. Ľud repta, lebo boli na tej strane. A keď sa pozrel na tej strane, Abraham, opravdu. A prišlo slovo. Zdvihni. Čo tu máš v ruke? Stačí zdvihnúť a ja zavanú vietrom. Prišiel vítr do jeho života. Ja dneska viem, čo to je vítr. Koľko z nás pamätuje príchod Ducha Svatého? Koľko z nás pamätujete príchod Ducha Svatého? Prišiel vítr. Vychrica je napsáno. A zjavili sa mi akoby ohnivé jazyky. No. Ja to mám ešte niečo prečítať. Úžar. Pomaly si mohli nájsť 1. Petr 3. kapitolu, pomaly, ale možno uvidíme. Ale počkaj so mnou, keď nemusíš na ne hľadať, počkaj so mnou, ešte pozri sa toto tu. A môže sa pozrieť na Abrahama. On bol, ale tam nie je, on dostal vieru. S tým, čo povedal mu Boh. Zdvihni. Amen. Prišla viera. Viera je čateľ Abraham. To čateľ z opravdu Abraham. Abraham povstal v jeho živote. A začal vidieť tak, ako on. On povedal, tí čave mluvili, zabijou nás Egypťania. Čavala mladá, čo vidíte? Nevidíte hviezdy? Nevidíte? Poďme. On místo hviezdy videl chodník. Nepochopiteľné, nemožné, ale to, čo u nás, nie u Boha. U Boha je všetko možné. Takže začal Mojžiš zdvíhať vierou palicu alebo húl, ktorá otvorila more. Teď Izraelci dol, víš, to je radosť, nie? Ja neverím, že šli takto. Bože, vidíš to? 5 roky chodím do zbora, nič mám tak. Oni si spomnieli na tých 400 rokov. 430 rokov si spomnieli. Konečne. Ale predstav si toto. Môžeš vedel cestu, že 2-krát tam šel a nešlo tam a Boh uvezol tam. A keď vychádzali, prišli za ňama vojaci, Boh tohoto sveta. Čo tam sa stalo? Čo sa stane Bohom tohoto sveta? Takže chcel by som sa dneska spýtať. Opravdu je ťažké sa postaviť nejakému problému? Halleluja. Keď Boh tohoto sveta bol zničený. Neznám ani, nie je v písmu napísané, že vlastne ab som jeden z Izraelcov, ktorí by chytili a tam by ho udusili. Není to napísané. Všechen Izrael prešiel jak po suché noze. A Egypťani, keď prišli, skoro všichni zahubení. Takže Boh tohoto sveta... Takže čo je Boh tohoto sveta?
je poražený v tvojom živote. Amen. Ale keď takto nebudeš vidieť, tak prepáč, že naša mysl nie je. Ja som tu len poslaný o to, ja som vďačný za pastora, že som ma tu pozval. Ale toto si musíš vziať ty. Amen. Ja si s tým nezdovedal. Pozri sa, za chvíľku pôjdem preč a čo? Môžem sa za teba len modliť. Boh toto sveta nám za tým nemyslel, aby sme nevideli východisko. Aby sme zostali v reptani. Aby sme videli proti tomu, Mojžiš, čo ty to zrobil? A môžeš povedať, čo, ale co ti mám je? Stačí, keď spojíš Boží slovo, Boží národ, Boží ľud, Božieho služebníka, spojíš vo svojom živote a môže byť tak, jak bol on. Stačí! Prečo by nie? Prečo by som nemohol výjsť tak, ako vyšiel Mojžiš? Prečo by som nemohol pochopiť tak, ako to pochopil Abraham? Prečo by som sa nemohol podobať našemu pánovi, keď som jeho obraz? Čo mi bráni? Moja mysel? Moja mysel až tak vážna je, že sa nedá. Však stačí len trošku povedať. OK, pane. A vieš, a pán môže urobiť i takúto vec. Môžeš, Braško, prosím ťa. Teď si predstav, aký je pán dobrý. Ruda je dosť Robustný. len tak prejsť niekto by asi moc... No keby som chcel, aj jak neviem. No čo, pán Andika ulička, kawka też w kady bište se. Andika ulička, kawka. No czasem kamy, zaczu, no sadzała, ten mladek sam tańczał. Digacie, není, jakiś, proste nejde to. A sedem, zostań tej uličce. Opravdu tak to nejde. Postav se bokem. Nikto meni sa postav bokem. Trošku stáhni sa. Když dovolíš, tak pán prejde. Aj keď taký má, ale prejde. Však to není široká cesta, to nie je úzká cesta. On nerobí široké cesty, on robí úzké cesty, stačí. Keď prídeš, skoro, stačí. Na tej úzké ceste stačí. A teď si predstav, bratrina, keď stojí tak a najpustí nejde, no také myslo je. Tak je. Ale keď sa trošku pán ide, aj keby to kolem teba. Amen. Amen. Prečo? Neviem, jestli si to pamätáte, ale jedna žena sa len dotkla. Halleluja. Sa len dotkla. Čo tam bolo? Jak je pán povedal? Víra ti uzdraví. Ja to nepamatujem, ale presne. Jak to by pán povedal? Keď sa ma niekto dotkol, keď sa ma niekto stáhol, alebo jak to bolo tam? Tvoja víra ťa uzdravila? Aha, tak to viete na spamäť. A ja to viem na spamäť. Halleluja. Mojžišovi služebníci, deti Abrahamovi, pánovi řekli, my sme nikdy neotrušili. My sme, služebníci Mojžiša. My sme, deti Abrahama. A pán povedal, hej, čabalori, keby ste videli to, čo videl Abraham. Amen. A toto není ťažké. Tá žena sa ho dotkla a jej víra ji uzdravila. 12 rokov nemocná. 12 rokov trpela. A teď možno my jenom rok, dva už len do zboru nechodíme. Koľko bratia tu boli, koľko sestry tu boli, ktorí horeli až vyhoreli. Koľko služebníci povstali, no u nás v církvi od začiatku si spomínam. Koľko pastorov, čo stratili? Mysel bola zatemnená, nevideli to, čo videl Boh. Ja som už povedal, poďme do 3. kapitoly, mám už málo, koľko mám času, neviem, kedy som kázal, bolo 7 hodín ako. Dobre? Poďme sa pozrieť do 1. list Petrov 3. kapitolu. A teraz sa prečítame takový úžasný verš, 8. verš. Ja viem, jak ja si to užívam. Dneska možno každý pôjdeme tak. Ježiš, kávka trvá. A stačí, keď prídeš dopredu, povieš, Páne, dotkni sa ma. A Boh si poslal svojich služebníkov.
Dneska sa za vás budú modliť, pastori. Hej, koľko z vás máte aspoň trošku vieru dneska? Amen. Počul, čo sa mi stalo, ale to sa mi zdalo, že sme boli v šehre. Že som sa modlil za chlapca, ale nie, že som sa modlil. Počul, čo sa stalo. Že kravatu som vybral, dal som tej rodine a povedal som, chod domov, ako pôjdeš domov, položi to na svojho chlapca, chváľ, bude uzdravený. Wow. Čačiska dá. Amen. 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 Ja som mu to slíbil, amen. A sa stane podľa tvojej viery. To voda Petero čau. Halleluja. Tá bol spasený, zachránime. Tá bol vyslobodzený na meno Ježiš. Amen. Ráno som povedal bratrovi tento sen. Neviem prečo. On povstal z vozíku. Možno, že ho si nie je na vozík. Ale je chromý, nechodí za Bohom. Pán príde ho uzdravie, bude utekať za Bohom. Takýto sen som mal. A neviem prečo, on mi pred bojom povedal, že sa mu páči moja kravata. Som povedal, dneska ti ju poženám. Takže sa stalo skôr. Pre mňa, že takto. Keďže on mi povedal, Pán Ježiš povedal, hej, Boh tohto sveta oslepil ich mysel. Tak počúvaj, on oslepuje, ale náš Pán delá niečo iného. Poďme čísť 8. verš. Ja to mám takto. Nakonec pak všichni buďte jedné mysli. A stačí, keď tady jednotne budeme spoločne veriť. A keby sme mali aj takú malú vieru. Každý problém bude zmenený. Takže kde je tam ten? Poď, prosím ťa. Bratku môj, poď tam a povedz nám takto, keby sme mali. Bibi, poď, Pavlečku, poď. Jemu pasuje to, že? Som mu tahal, jak som sa s ním videl, tak som mu tahal trošku. Počul taká vec. Pán povedal učeníkom, učeníci, Pane, nemáme chleba. Kúky, čo, ale nemáte chleba, nepamätáte sa, čo som už robil tam a tam? Koľko bolo? Toľko a toľko. Koľko ešte tam bolo? Toľko a toľko. A pak poznali, že nemajú vieru. Učeníci povedali, Pane, daj nám rýchlo vieru. Teraz požiadaj vieru. Stačí trošku. Stačí. Či myslíš, že Boh chce, aby si mal veľkú vieru? Na čo? Amen. Však Boh nepovedal, že je široká cesta. On ti dá takú vieru, ako má úzkú cestu. Halleluja. A stačí, celý Izrael prešiel. Celý Izrael prešiel po tej úzkej ceste. A ešte nie ty ja. Ale čo potrebujeme? Kto si pamätáte teraz 8. verš? Nakoniec, keď budeme jedné mysli, keď budeme jednotní, môžeme vyhnať všetko zlé z každej rodiny. Nemyslím vymýtačkou diabla. Aj keď mu prikážeme v menejšia, tak čo sa stane? Budeš sa hnevať na mňa? Keď poviem, diabel prepustil menejšia Krista, jeho mysel, jeho duši, jeho ducha, aby bol slobodný, aby utiekal k Pánovi, neodpadal. No. Ja prečítam ešte raz, neviem, jestli máš tu stejne, možno máš iný preklad, slovenský, alebo iný preklad, králický preklad, ale ja som si to kontroloval, je to stejné. Alebo je namyšľané. Tam to skús. Keby ste mali malú vieru. Stačí nám. Trošku. Stačí nám. Malú vieru. Amen. Nakoniec pak všichni buďte jedné mysli. Mohol by si sa mnou tetkou zjednotiť menejšia. Amen. Nie kvôli mne, ani kvôli tebe. Kvôli niekomu inému. Aby bol uzdravený. Pozri sa. Možno poviem takto. On bude veriť kvôli nemu, ale on môže veriť kvôli nemu. Môžeme? Amen. Je tu niekto proti? Takže sme jedné mysli. A ty si predstav, Pán povedal Abrahamu, poď ven. A teď si predstav toto. Boh je stejný. Včera, teraz a aj buď. Poď ven. Poď ven z starého života. Poď ven z tých starých myšlenek. My sme sa sjednotili a budeme veriť za teba. Sme sjednocení. Máme vieru. Nepochybuj. Keď učeníci pochybovali, Pán povedal,
vy neveriaci, jak dlho s vama budem? Amen. My tu dneska nepochybujeme. Poď ven. Hovoríš, ale kde mám ísť ven? No ven z tých myšlenek. Ven z toho problému. Možno, že si mal problém s pornografiou. Ven. Poď ven. Možno, že si mal problém s alkoholem. Možno, že si mal problém s očima. Možno, že si mal problém v manželstve. Možno, že sme mali problém s deckama. Poď ven. Lebo poslúchaj, toto je pravda. Poďme sa sjednotiť. Tady mám nakoniec pak všichni buďte jedné mysli. Amen. A jestli se shodneme a nechceme ven, tak sme sa neshodli. Tak sme sa neshodli. Pak nemôžeme křičet na něco amen, co nežijeme, alebo nechceme. Protože Pán povedal amen, amen, pravím vám. On neřekl něco, no dívejte se, no moje slovo, není až také silné. On povedal, hej, keby ste jednali, keby ste boli deti Abrahama, jednali by ste ako on, by ste sa radovali. On sa radoval. Úplne tak presne, jak sa radoval môj služobník, krásny na ten môj syneček Rudko. Soucitní. My sme v Česku, chápeme, co to je soucitní. Neviem, jestli jsem nespomněl ten verš, když uvidíš, že tvůj bratr je v nouzi a bez soucitu. Keď mi jde. Bez soucitu. Máme být soucitní, jdeme ven soucitem. Za druhého. No dneska budeme vědět za moje děti. Že budou všichni sloužit. To je soucitnost. To je přání. To je víra. Amen, verím za jeho děti. Amen. Ještě mám 2, které neslouží. Ještě jsou mladé. Pojď ven, slouží, věří se mnou. Žádám tě o ťažké věci. Pokud vás dneska veríte, že vy jdete so mnou ven, byť soucitní so mnou, aby som veril za probuzení. Brna. Popradu. Kde pastor Herakal slouží, Dušan. Poďme byť soucitní s nima. Poďme ven. Poďme byť soucitní s nima, ktoré majú problémy s cigaretama. Poďme byť soucitní. Jedné mysli. Keď Boh povolal Abrahama, povedal, poď, priateľ môj. Vidíš, že zdy? On povedal, Pane, ako sa to môže stáť? Však som už dedek. Starý, bezmocný, a moja robka, ojojaj. Poď ven. Spočítaj. Nechápem, ako to Boh jedná. Ale tak to jedná. Ešte to je napísané, soucitní, pak plní bratské. A ja verím aj sestry. Protože bola sestra, ktorá mala veru viacej, ako možno všichni muži, co tam stali. A Petr povedal, Pane, však všetci sa tam dotýkajú. A Pán povedal, nie. Zo mňa vyšla sila. Tam máš vo svojom preklade, ale ja som to kontroloval vážne. Všichni buďte jedné mysli, soucitní, plní bratské lásky, milosrdní a pokorní. Viete, picha sa nechce podrobiť. Keď pišnému povieš niečo takové, ale kde more? Vieš, ja poviem také slovo, možno trošku nepochopíš, ale poviem to česky, aby si ma pochopil. Picha je, vieš, môže byť kolem nás. Prečo nie? Ona normálna vec. Kolem nás môže, bo ešte furt ju vidíš. Ale keď je už v nás, ju nevidíme. Už skrze nás mluví. Ona pokorný. Čo to je pokorný? Učte sa odo mňa.
verš 11.28, ten myslím, že je Matúš 11.28. Ja som... Já jsem tichého a pokojného ducha. Učte se ode mě, nebo jsem tichého a pokojného. Ja si pamätám, na prvú konferenciu v Fínsku sme mali z tohoto verša. Amen. Pokorný. Ale dobre, fajn. Možno dneska si tady so mnou trošku tak. Poďme čítať takto. Ešte raz. Ale budeme čítať takto. Pokorní a milosrdní, lásky bratské, plní soucitní, myslí jedné, buďte všichni. Amen. Ja som neprekrutil slovo. Takže Pán chce, aby sme byli pokorní. A teraz Abraham povedal, Bože, mám spočítať všechny ty hviezdy. Však to musím ísť do Brna, do Rakúska, tam. Nedokážem to. Preto povolal teba mňa, Amen. aby tu nemusel prísť Abraham. Dneska ty a ja. Že toto je picha, čo teraz robíš? Nie. Viem, komu slúžim, niekto ma volá. To musíš povedať picha. OK. Keď ju vidíš kolo mňa, štýlim z toho pokania. Bo ja ju sám nevidím. A potrebujem teba. Aby si mi povedal, Bráško, na tvojich zádech je picha. Ja poviem, máme? Dobre. Pokloním sa. Napísané, pokorní a milosrdní, lásky bratské, plní soucitní, myslí jedné, buďte všichni. Neviem jak ty, ale ja ti poviem takto. Dneska chcem, aby z mojho života boli niektoré veci, aby som robil, Pane. Aby Pán vzal a zaniesol do moria zapomenutí. A niektoré veci, ktoré sú plány v mojom živote, aby zabudol. Ale dobre, ak mi prinesie skrze môjho bratra a otca Abrahama. Hoď, jak môžu povedať otec? Pán Ježiš to hovoril. A ja neprekrucujem slovo. Pán Ježiš povedal, on je Bohom živých. Takže kto dneska idete von? Nemyslím tak. Von z toho starého, oblbovaného života. Von z toho, že naša mysl bola oslepená. Videli sme bratra bez soucitu. Videli sme veci plné zlosti a neboli sme tí, ktorí povedali, dobrý Lačis, pastor Lačis, ok, fajn. Ale boli sme tí, ktorí hned hleptali a dobre, však ja mám taký Ducha Svatého. A Ježiš povedal, takto Abraham nejednal. Takto Abraham nejednal. Když nespatřil, radoval sa. Máme ešte prečítať ten ďalší verš. Dúfam, že to nemáme toto. Ja prečítam aj 9. Nebudete sa hnevať na mňa. Slovo je mocné. A on tu je napísané takto. Neodplacejte zlým za zlé. Ani urážku za urážku. Neodplacejme zlým za zlé. Ale možno, že sme videli, že pastor urobil niečo zlé, alebo brat urobil niečo zlé. Však pozrieme sa trošku ináč. Boh tohto sveta nám chce zatemniť mysl, aby v našom srdci bola horkosť, nenávisť, neodpuštenie. A toto je zlé pred Bohom. Pretože on je zlý a on chce zatemniť našu mysl, aby sme boli slepí, aby sme videli len ten problém. A on povedal, neodplacujte zlým za zlé, urážku za urážku. Možno, že sme videli na pár bratra, na pastora, možno, že hej, ja nehovorím, že nie. Ale teraz nám pás hovorí, poďte ven, aby sme už to nevideli.
A pozri sa, keď budeme sa takto pozerať, tak vidíme problémy. Bo kto z nás tu je bez problému? A keď sa budeme takto pozerať, už nevidíme žiadne problémy. Nevidím na bratra, jestli kouří alebo pije. Nevidím, Bože, vidím tebe. A naraz mi Pán ukáže v mysli. Modli sa za ňou, aby bol slobodný. Ó, halleluja, sláva ti, Ježiš, amen. Ďakujem ti, Bože. Toto je správne videnie. A my potrebujeme otevřít oči do nebe. Bo keď budeme vidieť na toho brata, ktorý robí zlé, za chvíľku budeme aj my. Pretože sme sa dostali do horkosti, do neodpuštenia, no nebratskej lásky. A toto je láska. Keď Pán povie, svolávajte jen dobro i na tých, ktorí budú proti vám. Svolávajte dobro. Promluvte dobro. Ja už budem končiť. Opravdu. Ale než budem končiť, poďte von. Koľký z vás, neviem, koľký z vás ste tu, čo ste prijali Ježiša. Čo ste prijali Ježiša Krista. Takže ste přijmuli Krista všichni. To znamená, že tak ste sa jak hlasili, tak idete všichni ven. To nie je podvrh na teba. To je dobro. Takže poprosím pastori, aby ti pomohli. Aby ti pomohli ísť ven z niečoho. Požiadam niekoho, aby mohli, ale zároveň požiadam tebe. A možno, že si tu na tomto mieste a tvoj brat, tvoja sestra z tvojej rodiny tu nie je. Prosím ťa, prinies ho vo viere. Tak jak Boh priniesol Abrahamovi vo viere toto tu, ty nevidíš možno národ? Všechny lid izraelský boli v Egypte. A Boh ukázal Abrahamovi, pozri sa, ten ľud vyjde. Ten ľud vyjde z otroctva. Ale Abraham to nemohol vidieť. Boh mu to ukázal. Hovoril, to nie je pravda. Tak keď o Sodome mu ukázal, proč nie toto? Však preto sa radoval. Páne, ty si dobrý. Nech stali sem, ale ešte budú mať aj Keturov ženu. Měla aj z Keturov deti. Sara zomrela, ďalšia žena prišla do jeho života. Ketura sa mu menovala. A ešte mal ďalšie deti. 127 roky. A fú. No. Takže môžeš dneska pomôcť bratrovi. Niečo som počul o svedectví za syna. Koľký z nás povieme, idem von s vierou. A budem sa pozrieť nahor a žiadať Pána, Páne, prosím ťa, pomôž mému bratrovi, s jeho rodinou potrebuje spasenie. Verím ti. Amen. Prosím, pastori, poďte dopredu, modli sa za ním. A ty chod von. Jak von? V mene Ježiša Krista. Z problému, starosti, zo závislosti a zároveň s pomocou druhému. Amen. Prečo by nie? Prečo by som nemohol dneska veriť za vyslobodenie? Daj mi jeden dôvod, alebo jednu prekážku, aby som dneska neveril za vyslobodenie. Daj mi jeden dôvod. A poď von, vidíš. Pustím na vás tí dva. Nemáme žiadny dôvod dneska pochybovať o vyslobodení. Nemám žiadny dôvod dneska pochybovať o uzdravení. Ale vieš, čo chce Pán? Vykročiť. Vykročiť vierou! Takže nezostan vzadu. Požiadam pastori chváliče, aby sme mohli touto službou zahájiť slobodu. A potom pastori prídu a budú nás nasmerovať na ďalšie a ďalšie a ďalšie témy, ktorou príde v našeho života. A možno, že zajtra sa už doslechneme o výchovie. A to už bude pre nás dobrá správa, nie? Pán ti požehná, takže poprosím chváliče a pastori by prišli potom vám pomáhať s modlitbou. Buďte požehnaní, som vďačný, pastor, že som tu dneska mohol slúžiť aj vám, aj môjmu Pánovi. Pán ti požehná.
Děkuji, pastore. Kdo chcete opravdu reagovat na to slovo a chcete, aby jsme se za vás modlili, tak přicházejte dopředu. A prosím, pastoři, kteří tady jste, pojďte sem dopředu, pojďte se modlit, pojďte vkládat